Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Áno, už som trošku začal toto hrať, lebo proste som nahrával video a mi to ide zmizlo, neviem kde. Takže toto je to isté. Som tu začal kopať dieru, som získal 3 železa a toto tu tak mám štít. Štít som si dal dolu, lebo tu mi nemôže na mňa nič zaútočiť. Hej, takže tak no. A momentálne, keď som tu vstupoval, tak bola noc. A teraz neviem. Nie, do ryby. Momentálne je ešte noc. Dobre. Bam. A bam. Nie, oni môžu kľudne prísť. Ako zastaviť. Dobre, fú. Neviem, štierk som získal, alebo čo? Aj štierk. No takže momentálne môžem to maximálne kopať. Hej, takže budem si to ešte urobiť klompač. Dáme zo železa. Urobím si z kameňa. A väčšinou takto to robím ľudia. Aha. Tom piec a dám vypiecť. Kde to dáme? Tu. Akurát. Dám vypiecť do 3 železa. Teraz môžeme chvíľku čakať. A za chvíľu bude asi aj deň, ne? Asi. No. Takže chvíľku počkáme, si vykraftím tamto a budem používať normálne kameny. A keď nájdem aj diamanty, keby náhodou, čo pochybujem veľmi, bo toto je veľmi také zlé, čo pochybujem. Takže keď nájdem diamanty, to pre istotu si urobím klumpa, že nebudem som musieť potom kraftiť. A budeme používať toto na normálne všetky ruly, aj četne všetkých proste. A keď dajem niečo, čo potrebujem lepšie, zlato, železo a tak. No železo nie, zlato, diamanty a tak. No tak už budem používať ironový. V čom sa toto tu nedá vypnúť? Toto tu ma tak veľmi štve. Neviem, prečo sa to nedá vypnúť. Nechcem keď dám toto. Ale dobre, mohol by si sa zmiznúť. Ktorý ti tu. Dobre, nezaujíma ma to. Neviem, na čo to stále vypekať. No, dobre, takže momentálne už ani nejdem ťažšie, bo za chvíľu bude deň. Abo? Nie. Abo, dobre. Abo nie, na čo? Abo? Nie. Tak. Ja som strašne nerozhodný. Toto? Nemôžem kúpiť vlastne. Môžem ju ubrať. Aha. No dobre, takže tak. Teraz rozmýšľam, že prečo mi to neukáže. Aha, nie, počkajte. Dobre. No, takže. No dávaj, ja už sem deň. No dávaj. Ty kokos, je možná normálne, že stíňam tak tam dole prejsť a zase výjsť nahore 3-krát alebo 10-krát, keď vôbec budem ťažiť. Takže na to nemám zase až tak nízko. No, tak. Že ideme pokračovať v tomto. Točka a ideme dole.
Ešte dole, lebo tu nič nenájdeme. Tak. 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 A tak. A tu nebudem používať súrednice, bo sa do toho vôbec nevyznam. Ale že vôbec. Keby ste sa mi pýtali, že čo je čo, no tak by som vám Doriti, ja som sa tak zľakol. Tu je nejaká kejvka bez tak. Počkaj. Ja som sa tak zľakol, no tu nie je momentálne nič. A tam bude dačo? A najhoršie je to, že prášku sme zbytočné. Ne. No, kde je moja diera? Tu je moja diera. Takže moja diera je tu tak. Čiže si ju musím opraviť. Tak, toto tu vôbec neexistuje. Akože. Tak. Iba tak. Teraz tak. A tak. Tak. Dobre, teraz si potom toto zastavím. Takže tak. A tak. A momentálne už by mohol byť aj deň. Nie do ryby. Dobre, vyriešim si to potom. A to už oficiálne budem bývať, hej. To oficiálne budem bývať. Obedol toľko torčiek, že až. No, hop, šup, trailer, marketing, porofada. Aha, akorát vychádza. Tak počkám si. Dobre, do ruky. Štít. A sekera. Aha, dobre. Ešte čo tu svietia, to tačka. To je západ či východ? Východ, dobre. Momentálne crafting table by som si zobral rád. Nie, počkaj, tak to nebolo, mi to ubere HPčka. Momentálne sa mi menej darí ako Jakarimu, ale zároveň viac. Čo sa týka srdiečok, to sa mi darí viac. Lebo ale hneď v pár minútach išiel do čarodejnice a dal mu poison a GG bro. Nezomrel, ale aha. To je totem, kde sú toto veľké brízy. To je totem biome, to je ešte Jakari našiel. Crafting table mám a zaberám si presto to aj piec. Lepšie než nič. Istota je istota. Dobre. Doriti. Ale našťastie iba pol hápka. Začo naťažím. Dobre. Takže tak. Tu uhlie nechám tak, to uhlie ma nezaujíma, ma zaujíma iba to čo úplne iné.
Nie, nebudem to tak kopať. Ani náhodou. Budú pomešťali a mi uveru môžu zabiť. No, neviem, či to je pravda, ale nebudeme riskovať. Á, to je to lava. Na nejakej hore som bol a som sa na nej ukazoval. Prosím už daj ku kejvku, ale bez príšer. Daj ku kejvku bez príšer. Poprosím. Kejvku, ale bez príšer. Alebo bez skeletónu minimálne. Tam nejdeme. Ani náhodou. Do ryby, ale tak halo. Tak halo. Ježiš, toto je mega veľká. Zombie. Nie, do ryti. Dobre. Som kľudne. Ani nie. Čo to je? Dobre. Hurá. V začiatku sa mi trošku darilo. Ja som normálne iba takto chodil, že to je veľmi pomaly a na to nemám čas. Dobre, ja už si iba nájdem domček. Tam toto, tam kde sme boli, no tak tam to nechám tak. A nájdem si nejaký domček. Nebudem to skákať jak Sparta. Nie. Dobre, Najhoršie je na tom, že neviem z jakej výšky minimálne sa mi ubere HPčku. Tu nie je nič, tu môžeme ísť. Hore. Dávam maximálne pozor. No, také čo som chcel. Kejvka bez príšer. A ešte tam sa ku tomu železo vystavie. Shift. To je nikto? Nie. Kde je to železo tu? A to je príliš. Hop. A teraz mi nehovor, že tu bude iba jedno železo. Si robíš srandu. Tak počkaj, toto je, že? Počkaj, tu. Lebo fakt nechcem spadnúť tam dole. Dobre. Takže fakt. Nie. Cobblestone mám až. Cobblestone mám až. Všade cobblestone. Kokos môže tu nájsť ešte železo, prosím. Ale veľa železa, nie že po jednom železu. Veľa. Chcem veľmi veľa. A však toto nikam nevedie. No také čo som chcel. Presne aj tak. Dobre. Také čo som chcel, že kejvka ako tak, ale bez príšer. Ako tak je to kejvka. Ako tak. No, dobre. Momentálne tu daj, kde by som mohol sa zabývať, nie? Dobre ľudia. Takže toto bude momentálne koniec tohto prvého dielu. Možno to bude séria, keď sa vám to páči, dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho dielu. Čaute.